Krásny deň, moji milí sledovači. Dnešné video bude len také krátke, zamýšľajúce sa nad tým, ako sa niekedy riadilo, ako sa dnes riadi. Niekedy pri riadení sa stále čakalo na to, že niekto dá nejaký podnet. To znamená, niekto sa zamyslel nad situáciou, zrobil si nejakú analýzu. Minule som čítal, že SWOT analýzu niekto objavil, alebo si zrobil nejaké sily k zmene pre a proti a potom to nejako analyzoval, či chce a či je schopný urobiť nejakú zmenu. Ale v každom prípade sa všetko dialo až od tohto momentu, čiže retroaktívne. Takto som aj ja riadil svoju prvú firmu alebo živnosť, ktorú som si založil už niekedy po revolúcii. Predtým som podnikal tiež, ale to som ešte nemal ičo. Túto vymoženosť mali len teda štátne podniky. A mal som len takú nejakú, ja som to volal, že bumášku, ktorá ma teda opravňovala podnikať. Ja som to tiež takto robil, to znamená, chodil som s otvorenými očami, ako ja som to volal, hľadal som, čo ľudia potrebujú. Tesne po revolúcii, samozrejme, ľudia potrebovali hlavne výpočtovú techniku a kopírovacie stroje, nakoľko vtedy aj cyklostyl bol zamknutý v nejakej miestnosti za mrežami, od ktorej kľúče mal len overený človek, väčšinou z civilnej obrany alebo zo silových zložiek štátu. Čiže keď sa mohli dovážať kopírovacie stroje, tak to bol dobrý biznis a o tom by vám určite vedel niečo povedať aj pán Sulík, ktorý vtedy založil tých N firiem Fax and Copy vo všetkých väčších mestách a z Nemecka začal vo veľkom dovážať teda faxy a kopírky, tak ako sa tá firma aj volala. Samozrejme, potom postupne aj čokoľvek iné. V každom prípade ale niekto musel na to prísť a nikto nezhromažďoval údaje, povedal by som, predom, tak do foroty. Rovnaké to bolo aj v bankách, že to ste museli prísť vtedy ešte fyzicky do banky a povedať im, ja neviem, že chcete úver, alebo chcete to a to. A oni od tohto momentu začali o vás zhromažďovať údaje. Vy ste im to častokrát aj teda umožnil, podpísal, veľa údajov ste im sám dodal. A potom buď to vyšlo, alebo nevyšlo. V každom prípade sa čakalo dlho na to, aby ste vôbec dostali rezult, že áno, požičiavame vám, ale nie toľko, koľko ste chcel, ale menej a za vyššie percento, ako ste si myslel a podobné veci. Ja si presne pamätám ten deň, keď sa to zmenilo. Určite si tú reklamu pamätáte aj vy, ak ste teda vtedy žili alebo vnímali, čo sa okolo vás deje. A bola to reklama firmy Quattro, firmy, ktorá ponúkala teda nákup na splátky, mala aj svoj vlastný katalóg. Nakoľko vtedy som mal aj ja splátkovú firmu a dlho som vymýšľal, aký slogan, aké heslo by sme tam mohli mať v tej firme. A potom prišiel Kiska so svojím sloganom Splácaj, ale nepreplácaj. A ja som si nadával ako pes, že som takýto jednoduchý slogan nevedel použiť ako prvý. Avšak táto firma Quattro ako prvá urobila inú vec. Pamätáte tú reklamu? A odteraz vám stačí doniesť si svoj občiansky preukaz. No a do nejakých 5-10 minút ste boli preverení.
Ako to fungovalo? No to viem celkom presne, lebo vo firme Jantar Slovakia na našej predajni výpočtovej techniky sme teda ponúkali predaj aj na splátky aj cez firmu Quattro. Oni nám nainštalovali taký software, my sme museli mať pevné pripojenie na internet. Tam som zadal pár údajov z občianskeho preukazu, ktorým ten software tú osobu jednoznačne identifikoval. Bolo tam tedy aj rodné číslo samozrejme, to ešte nejaké GDPR nefungovalo. No a on to prebehol na svoju expertnú databázu a do 5 minút mi naozaj prišla odpoveď, že či mám vypísať tú úverovú zmluvu a ten človek ten úver má, alebo či si ju preberá túto vec priamo Quattro a chce si ešte niečo dooverovať. V tom prípade mu už volali na telefón, ktorý som tam zadal oni, alebo či to zamietli. Aj tieto možnosti samozrejme boli. Poviete si, ako to bolo možné, veď nebol centrálny úverový register, Quattro určite nemal do bank nejaké svoje vlastné možnosti. No, bolo to možné tak, že, teda je to môj názor, berte to tak, že ja som to tak pochopil, že Quattro začalo zháňať o všetkých ľuďoch na Slovensku informácie, povedal by som, predom. Oni si ich začali overovať predom. To znamená všetky informácie, k ktorým sa vedeli dostať. Keď sa vedeli dostať v sociálnej poisťovni, koľko ten človek platí do sociálky, no tak je veľmi jednoduché. Už vieme, aké to je percento zo mzdy, prizná to, akú má ten človek mzdu. Tiež bolo veľmi jednoduché, keď tam bol jeden zamestnávateľ, ktorý prispieval do sociálky, no tak mal jednu prácu, keď boli dvaja, tak mal dvakrát. Údaje o živnostiach, firmách boli už tedy verejne prístupné. No a verím, že Quattro takto postupne zhromažďovalo údaje o každom. No a potom ten software to len preveril na už danú databázu Quattra. No a odpovedal. Nakoľko Quattro išlo na to tak, teda bratia Kiskovci, že už mali ako keby každého jedného občana Slovenskej republiky, ale aj Českej republiky, lebo aj tam fungovalo Quattro a možno aj iných štátov, povedal by som, predpripraveného, koľko mu môžu dať, koľko mu nemôžu dať, aké percento úroku ešte uniesie, aké neuniesie, ktorý výrobok si môže kúpiť a ktorý si už nemôže kúpiť. V tom bolo Quattro naozaj prvé a určite tú reklamu hurá, ideme nakupovať, lebo máme občiansky preukaz. Si pamätáte aj vy. Vtedy do nej vrazili dosť peňazí. Samozrejme, preto bolo veľmi vhodné a veľmi dobré, že štát začal túto vec regulovať, aby si každý o nás nemohol predom pozisťovať všetky údaje a potom nás jednoducho odpísať alebo nám pomôcť tým, že my sme dobrá, preverená osoba, schopná mať úver. Ale samozrejme, v vašich bankách tieto expertné systémy fungujú dodnes a určite aj vy to viete potvrdiť tým, že vám príde e-mailik z vašej milujúcej banky. Máte predschválený úver na 5 000, nereagujete, tak o 3 týždne príde 10 000, nereagujete, no tak mne prišlo aj 15 000. A rovno vám poviem, že ten môj zostatok na účte je vždy, je už roky, veľmi minimálny, preto mi je jasné, že oni nečerpajú len z tých údajov, ktoré majú v svojom bankovom systéme, inak by mi neschválili ani 1 000 eur. Samozrejme, úplne iná situácia nastane, keď sa ozvete, že chcete ten predschválený úver. No, to už vás majú, vedia, že potrebujete peniaze, a verte tomu, že tie podmienky sa budú
meniť oproti tomu, čo ste dostali v maili, lebo ten mail to je taká tá situácia pred voľbami. Keď už ste zvolil, že chcete, tak to už nastala úplne iná situácia. Čiže, ako vidíte, svet sa nám zmenil a keď niekto na Slovensku vykrikuje, že on je proti nejakému sociálnemu kreditu, ktorý je zavádzaný v Číne a že to je hnus a že ako si môže nejaký štátny orgán robiť v Číne takúto zber takýchto dát, ako sa ten človek správa, koľko zarába, čo robí a potom podľa toho ho de facto určovať, ktorý hotel si smie objednať, či smie ísť lietadlom, či smie použiť rýchlovlak alebo magnetický vlak. Tak kričte, ale pri tej príležitosti si vždy spomente na to, že nakupovať môžete len s občianským preukazom. Čiže verte tomu, že naše korporácie na tom sociálnom kredite pracujú možno aj pár rokov dlhšie ako Čína. V Číne je to aspoň o to slušnejšie, že tieto veci zhromažďuje štát. A štát rozhoduje o týchto veciach. Nie je to nejaká veľká banka alebo nejaké združenie bank alebo veľkých podnikov. Lebo vieme, že keď začnú o živote ľudí rozhodovať, teda podniky a fabriky a banky, tak to už nemôžeme hovoriť o demokracii, ale tento systém nazývame fašizmom. Čiže asi toľko, aby sme sa všetci dostali do reálneho obrazu. Pri tej príležitosti som si spomenul na knihu, ktorú mám veľmi rád. Je to kniha Hlava 22, ktorá opisuje veľmi podobný príbeh a príbeh jedného indiánskeho vojaka, ktorý sa sťažoval na to, že jeho kmeň mal takú danosť, že vždy, keď niekde rozložili stany na nejakej lúke v lese, tak prišli na to ťažiari, že tam je nejaká ropa alebo plyn alebo proste niečo, čo sa oplatí ťažiť. A preto ich z tej lúky vyhodili. Proste ich nejakým spôsobom z tej lúky vypudili. On hovoril, že ešte sa dalo žiť, kým sme mohli teda tie stany urobiť a nejaký rok, dva sme tam žili, kým tí ťažiari teda prišli na to, čo sa pod nami dá ťažiť. Problém nastal vtedy, keď už oni začali proaktívne, ešte keď sme boli na ceste, pozerať, aké miesta na zastanovanie sú pred nami. A keď sme tam na tú našu lúku dorazili, kde chceli tí naši starejší rozložiť nový tábor, tak už sme prišli na to, že sú tam tie veľké stroje a vŕtajú prieskumné vrty a je tam hluk a je tam smrad a už sa tam v podstate nedalo ani len zastanovať. No a tým pádom náš kmeň bol trvale na cestách a nemohol si ani urobiť tábor a rozložiť svoje stany. Čiže aj tam sme ho humorným spôsobom videli ten rozdiel medzi retroaktívnym a proaktívnym konaním. To proaktívne konanie ťažiarov tým indiánom v podstate zabránilo žiť normálny život. Už mohli žiť len ten život, ktorý im tí ťažiari dovolili. Kniha Hlava 22 je vôbec plná veľmi dobrých príbehov, ak nad nimi teda porozmýšľate. Čiže toľko som chcel povedať k systému riadenia. Dnes je dobré, keď poznáte všetky tie systémy na riadenie podnikov do 200 ľudí, ale nerátajte, že s tými systémami, ktoré sa tam naučíte, ktoré väčšina z nich reaguje
na nejaký podnet, že niečo sa stane a teraz nám to treba zanalyzovať a vyriešiť. Dnes dokážete konkurovať tým veľkým nadnárodným spoločnostiam. Nedokážete. Preto, lebo oni volajú klienta až tedy, keď im to oznámí ich expertný systém, že tam by som to skúsil a nie je ďaleko doba, keď im nebude volať ani ten živý operátor, ale bude im priamo volať alebo komunikovať nejakým mailom alebo iným prostriedkom priamo tá umelá inteligencia. Samozrejme, najďalej tie karty, ako otvára Čína, ona je tá, ktorá o tom hovorí a ukazuje to. Prečo to je tak, to zase môžeme sa niekedy na štyri oči porozprávať, prečo práve Čína je tá, ktorá to hovorí o tom verejne a všetky ostatné štáty to robia a možno sú ďalej ako Čína, akurát tak v skrytosti, včetne Slovenskej republiky samozrejme. Tak tá Čína už verejne ozvučila aj to posledné. Neviem, či viete, ale Čína má spravodajskú televíziu. Niečo také, ako chcel niekedy urobiť z TA3, jej zakladajúci majiteľ. Samozrejme, ten už tam nie je a TA3 už nie je to, čo možno mala byť. To znamená televízia plná nových správ. Ale Čína to urobila presne túto myšlienku, televíziu plnú nových správ, len na báze expertného systému s umelou inteligenciou. To znamená, je počítač, alebo veľa počítačov, ktorí spolupracujú, ktorí prehľadajú internet, ktorí robia také rešerše z tých informácií, ktoré sa dozvedia, vyhodnocujú to, ktoré informácie sú podľa nich pre ich poslucháča, pre ich cieľovú skupinu zaujímavé, ktoré sú nezaujímavé. A potom tieto informácie odovzdávajú do takých spravodajských blokov, ktoré čítajú a tie príspevky pripravujú znova na počítači. A sú to takí avatári, teda jeden je ženský, jeden je mužský, ktorí tie príspevky potom ozvučujú do televízie normálne, ako keby zo štúdia. Samozrejme, všetko to je robené digitálne na počítači, tam nie je zásah živého človeka do tohto spravodajstva. To si všetko riadi tá umelá inteligencia. Minule som čítal, je to informácia stará asi 2 mesiace, že táto spravodajská televízia, ktorá vysiela normálne vzduchom, môžete si ju chytiť na normálnom čínskom televízore, tak je najsledovanejšou spravodajskou televíziou v Číne. Čiže Číňania už príjmajú informácie od umelej inteligencie a dokonca sa im páčia viac. Ten spôsob, tá štruktúra a to, čo tam počujú, ako informácie od živých ľudí. Čiže aj to niečo hovorí, aj to je nejaký trend a verte tomu, že určite sa na niečom podobnom pracuje aj v Európe a v Spojených štátoch amerických. Čiže toľko som chcel povedať o tom, či je dobre dnes si čítať, ja neviem, Carnegieho, knihy staré 100 rokov, alebo či je dobre si pozerať naozaj veci, ktoré vychádzajú z nejakej analýzy až potom, keď prídeme na to, že je nejaký problém. Áno, je to dobre vedieť, ale je to taký úplný základ, také mliečko. A vy musíte hlavne pochopiť, že ak konkurujete, tak chcete ponúkať, ja neviem, niekomu predaj na splátky, alebo chcete robiť finančný nejaký produkt, alebo chcete, ja neviem, vyrábať nejaký výrobok, ktorý vyrába nejaká firma, nadnárodná firma, ktorá je u mnohých štátov a mnohých národov, tak vy nekonkurujete ľuďom, ktorí, keď vy prídete na trh,
si sadnú a začnú robiť SWOT analýzu alebo začnú robiť nejaký graf nejakých síl, že ako sa s vami vysporiadať. Oni už majú postupov, ako sa s vami vysporiadať, predpripravených so svojím expertným systémom 20. A oni už len vyberú, ktorým postupom budú proti vám, povedal by som, pokračovať. Aj v tomto výbere im po nahodení nejakých dát vašich, ktoré sa dozvedia, veľmi efektívne pomôže ich umelá inteligencia. To je globalizmus, to je svet, v ktorom momentálne žijeme. Prajem všetkým krásnu sobotu.